Ahojte, vitajte v novom roku v mojom investičnom portfóliu. Tu je krivka výkonnosti a keď posuniem aplikáciu nižšie, máte prehľad o ziskoch alebo stratách za jednotlivé mesiace. Nákup do portfólia je plno automatizovaný, čo zabezpečuje môj komfort a bezpečnosť nákupu do ETF fondov. Pre získanie zdvojeného úročenia je veľmi dôležitý pravidelný mesačný vklad. Teraz ti ukážem, ako vyzerá také zdvojené úročenie. Uvediem príklad. Prvý vkladám 1000 eur a potom budem mesačne automaticky vkladať 200 eur. Po dobu zhruba 25 rokov. Tu vidíš jednotlivé zostatky za každý rok. Čo na to hovoríš?